Oni tam hore. Počkaj, idem. Ja na prekážkovej dám. Počkaj, tu. Sa musím priputať. Toč, kurvo! Máte pasy, boha! Hej, máme! Toč, kurvo! Kurvo, toč! Joj, ale... Počkaj, tu je plato, tu sa šmikuje. Fiu! A ty neskáš, ty sedí. A teraz sa zríham. Piči, tu je plato. Však proti sebe si sadnite. Ale plato tu je, sa mi šmíka. No do piče, tam do proti. A ja chcem ísť dole! Mama! Chcem ísť dole! Kurva! Piči, jak sa mi šmíka. Dobre, už prestaň. Stačí. Ale Kiovi, ale nepovedz mu, že si... Piči, jak sa šmíka, no plaky pojebal. A nám treba palenku! Nie, ja wiem, lebo on stoma tam. Jesteście jeba. Ore. Jebe do piči! Vážne! Ale ja tu no neprejdem! Pobled! Ja tam neprejdem! Aj, íď prvá! Nie, ty choď prvý, ja sa nejdeš. A nejdem sama! Nejdem, ja sa tam nedozviem, ja mám tam fóbiu! A ti jebe do piči! Vážne! Opice idú! Ona šmíka, poďme. Natočil si Nepodarilo sa, kurva! Nepodarilo sa! Rýchlejšie! Krista vášho Máriu vám tu naháňam! Chod na záchod si to umyť. Dnes čo nás zabáva Lucia. Chod na záchod. A opičák spadol! Raz, nie? A do piču. Som hovorila, že treba Luciu stiahnuť do Moldavy. Rybare od piesku. No, ja idem od dneska zháňať pre ňu. Poca, hojde. Pomoc, oj dať! A tam vás mohl vidět po kope, tam to je. Jebe! Daj mu pusu. A nie, to sa vadia. Daj mu, ty koľko pipičo. Čo ty na to Natoč na to! Čo ty na to povieš, Lukáš? Ja nemôžem nič na také hovoriť. Hlavne, že sme zdraví. Volám sa Lukáš a viem, čo tam bude. Áno, počkaj. Idem, volám sa Lukáš a viem... A na Facebook? Ideme sa najesť. Ty sam ale nepamätáš. Ja. Ty na to čo povieš? Ti poviem, chod do piče. Počúvaj, jak toto dáš na Facebook? Dáš, Už tam rozdielať. Chod na záchod. Čo mi spravíš? Chod na záchod. Počkaj, hľadám. Euro som jej nechala. Nie, nemám, lebo- Servitky. Choď si umyť ruku. Jebať. Choď umyť ruku. Ideme sa ešte šmiknúť? Už Není problém. Kedykoľvek. No nie, ani piča. Nie. Nejdem nikde. Nejdem. Nejdem. Ja sa tebou šmiknem. Ja ťa šmiknem hneď, počkaj. Nie. Tu ber pištu. Pištu si zober. Nie. Ani ja sa tam nezvestil. No hoď! Boha tu. Nemám pivo. Ha? No choď, ideš prvá. Ideš prvá. Šup. Tá co, baví? Tak si nič nepilo. Poď prvý. Nie, ideš prvá. Chytím do to tak. Do piči. No, spadneš. Poď už ideš prvá. Nie, ty Ideš prvá. Nie, ja nejdem nikde. Vypadni. Do piči, tu, skokoci tam. Nie, sa také znovu. Čo je tu nebezpečné?
Do piči! Ja rád lítam! Do piči! Keby sa tam zmesil zadok. Jak pre teba. Pôjdeš No. a Ja? Nič, sedím. A pijem. Na chujoviny by vás bolo. Idem, nebudem s takým človekom. Vieš,